Ideme koštovať jednu švédsku špecialitu priamo zo Švédska, čo mi švagor doniesol. Máme tu aj potrebné ingrediencie, chlebík, cibulku a toto. Ideme na to. Dobre odutvo. Ďalej, ja by som ten mobil tak nedal. Inde to vraj nezniesli, ale my to hádam znesieme. Dobre, to smrdí, ale... Pre istotu mám tu takú špecialitu. Pripravujem, nie, nechcem aby nám to veľmi smrdelo. Nechcem to. Nechcem to, dáva. Ja tak. Ale to pohoda. Aha, už to prestáva byť pohoda. To je iný puch. Bože, to smrdí ako septik. Boha, to ti je riadne sliské. Treba dať vraj košku dolu. Hej. Nejakú zdochlinu. Boha. Nehraj to, daj si do. Hej. Nie, to nemajú čo jesť. Mesko je fajne rozpadnuté. Také. Boha. Fuj, ty kokot. Toto si dokumentujem. Fuj, do piči, to je smrad. Chlapci, pozor na kosti. Ale nevyberajte všetko najlepšie. Všetko zjedzte, konštiaľ. A za ten si zaplatil. No, rozberáte ja to mám. Ja si tam zatiaľ len kúsok. Dobre, zahrať mi o toho. Ale to by to maslo a cibula malo prerazíta. Zajte do piči, to asi si to vyvykl. Jo, ako toto môžem zrať? Poď, ty kokoj. Bol som aj hladný. Ale ty žeráš maslo do piči, daj si dvojku tam. Som si dal, počkaj, dám si túto. Robím bratu. Tak si to rozober, ty ma ojebávaš. Pozri. No. A nedávaj košku. Nesmie byť košku. Všetko zjeď. Aha, pozri. Počkej. Ja už mám rozebrať, len toto si daj moje. Dobre, dobre, dobre. No. Počkaj, musím si dať ešte cibulu. No, hopla. Ty koko. No boha. No počkaj. No poď. Neviem, či mám vôbec chatý, či čo.
Boha, čo mi to pripomína. Boha, to dochýli. No. A tebe to bere? No. To bolo. No, a to ste prehotnem. A toto na hlame, ja si nevyrytiam to. No, trošku. Ja som si dal jednu, ale celú si nezadol. To nie, veď to si ho zobral. A veď tu si mi dal. Na kúso. Boha, to je smrát. No, dobre, ešte si dáme jeden kúso. Tak toto môžu žrať. A stále to, za toto vyskúša. No stále, sme, vieš ako to je. Ja si dáme ešte kúsok to. Daj si, daj. Zasvrgám.